S pomocou Pavla Brojdeho sa v ukrajinskom mediálnom priestore nešírili ani tak explicitné proruské naratívy, ale predovšetkým naratívy s prvkami manipulácie, ktoré niesli skrytú destabilizačnú líniu výhodnú pre racizmus. Činnosť mnohých antikultistov ukazuje, že im nevadí hrať dvojitú hru s cieľom posilňovať rozkol vo vnútri spoločnosti, šíriť dezinformácie, vytvárať precedens pre konflikty vo vnútri civilného obyvateľstva, vytvárať podmienky pre budúci stret záujmov, posilňovať eskaláciu ideológií a názorov vo všeobecnosti, čo úspešne robil počas svojej antisektárskej činnosti antikultový agent Racirs Pavel Brojde. V e-mailoch, ktoré Brojde zaslal Surkovovi, boli uvedené návrhy, ktoré zahŕňali vytvorenie špecializovaných webových stránok, alternatívnych médií zameraných na určité kategórie ukrajinského publika. Chcete vedieť viac? Dočítate sa v článku Európa otvor oči, ak nechceš vojnu.